Ako jediná slovenská agentúra ti teraz Inbox Agency ponúka zaujímavú dlhodobú príležitosť pracovať v inovatívnej firme na výrobu batérií v Škandinávii. Ak máš predchádzajúcu prax v podobnej výrobe a dohovoríš sa po anglicky, toto je tvoja príležitosť pracovať dlhodobo v prostredí modernej megatovárne vo Švédsku. Podmienky zamestnania v spoločnosti Northvolt sú následovné. Práca je na švédsku zmluvu na trvalý pracovný pomer. Mesačná mzda začína na sume 2600 eur. Mzda je hradená mesačne vždy na konci mesiaca. Práca môže byť aj na viacero zmien. Zamestnávateľ ti zabezpečí letenku do Švédska. Ubytovanie ti zabezpečí a platí zamestnávateľ v prípade, že si ochotný bývať v ubytovni. Ak chceš viac súkromia s vlastným bývaním, bude ťa to stáť od 500 do 1000 eur mesačne. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Prax vo výrobe batérií, automotív alebo prax v inej priemyselnej výrobe minimálne 2 roky. Orientácia pracovať zodpovedne a kvalitne a chuť profesne rásť. Anglický jazyk slovom aj písmom na slušnej komunikatívnej úrovni. Ochota prejsť zložitejším výberovým konaním, ktoré zahŕňa minimálne 2 kolá pohovorov a online testovanie. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v anglickom jazyku na e-mail cv@inboxagency.sk a ozveme sa ti, tvoj životopis pošleme švédskému zamestnávateľovi, absolvuješ telefonický pohovor a online testovanie. Od zamestnávateľa dostaneš švédsku zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 2600 eur na mesiac. Zamestnávateľ ti zabezpečí a zaplatí ubytovanie. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok, YouTube.